červená značka je označená. A tu je. Na strome červená značka. No a už sa ide dole. Pozrieme sa, ako toto vyzerá hore, v lese. A tuto zjavne pretekal nejaký potok a fičíme dole na hlavnú cestu. Tak, už je pod nami tá Monková dolina. Počuť potok a nad nami Belianské Tatry. No. Pod nami už je tá Monková dolina. Už sa k nej blížime, k hlavnej ceste, ktorá je lemovaná týmito skalami. Tak je naokolo. A my ideme priamo dole. A už sme zišli dole. Prišli sme týmto chodníkom z hora. A teraz pokračujeme trochu ešte ďalej pozdĺž potoka. A ideme sa pozrieť až tam hore, každopádne. Len tuto, za roh, za ulicu vedľajšiu. No, sme sa dostali na chodníku pod voľakési veľké skaly. Ale oveľa ďalej už nepôjdeme. Už sme sa len došli na ne pozrieť. Z druhej strany potok, ktorý tam má skvelé také menšie perie, či čo to je. Prechádza cez kamene. Hej. Teraz tu váška nado mnou preletela. Ideme pozrieť na tie kamene. No, ešte ďalej to je. Všetko to tu vyzerá, ako keby to ponovom stavali tú cestu. Aj tu sú tie skaly. Ani to tu technika rozvozila. No, ale toto vyzerá super. Tak, to bude asi naša koncová zastávka. Tam je taká veľká bakula a tam je jedna, ktorá sa teraz pohla. A tuto, medzi tými dvoma kameňmi, sú tie dve rybičky, ktoré teraz utekli. Videl si ich? Hej. Takto vyzerá horský potôčik zblízky. Zblízka.